A ešte predovšetkým ďakujem za pozvanie, aby sme mali za túto možnosť. A vlastne myslím sa už, Janka sa zapojila aj do debaty, takže trošičku o nás už viete, ale určite sa predstavíme. A ten náš príspevok vlastne chcem uviesť tým, že sa prenesieme z budúcnosti do našej reality. Takže vás poinformujeme o tom, ako školské psychologičky fungujeme v teréne škôlky, ale to je jedna vec a na jednej strane pracujeme v spolupráci s nadáciou detského kardiocentra starostlivosti o srdce detičky srdiečkové, takže Diaka vás prevedie tú prezentáciu. Tak rozmýšľali sme o tom, že ako to poňať, lebo ten pohľad psychologičiek môže byť aj z tej naozaj tej odbornej stránky a hovoriť o nejakých odborných témach a o tých rôznych oblastiach, ktoré u týchto detí potrebujeme zadaňovať, ale sme sa aj s Linkou rozhodli, že skôr by sme chceli dať práve do toho taký pohľad psychologičiek, ale z tej ľudskej stránky, lebo myslím, že každý z nás, každý aj odborník, lekár je v prvom rade človek a samozrejme možno aj so svojimi vlastnými zdravotnými ťažkosťami, starosťami, s niečím, čo si prináša a my sme vytvorili vlastne aj u nás vzdelávacie centrum Krtko, sme aj občianske združenie a okrem detí so srdiečkovými ochoreniami sa venujeme v rámci takého inkluzívneho prístupu všetkej tej rozmanitosti, ako to už bolo spomínané, a snažíme sa takým komplexným prístupom k tomu pristupovať a hlavne s tým ľudským a s tým srdečným prijatím. Takže okrem toho dnes tu budem hovoriť aj za pani Salkoníkovú, ktorá je riaditeľkou súkromnej materskej školy Slimáčik, s ktorou veľmi úzko ako centrum spolupracujeme a je tiež tým človekom, ktorý svojím ľudským prístupom je ochotný prijať aj deti, ktoré navštevovali alebo navštevujú aj naše centrum a sú to deti, ktoré potrebujú nejaký špecifickejší prístup k niektorých veciach, ale dokážu fungovať naozaj aj v tom bežnom kolektíve a tá inklúzia, tá prirodzenosť je pre nás tým základom. Takže venujeme sa teda deťom s rôznymi aj zdravotnými znevýhodneniami, venujeme sa deťom aj nadarým, ako bolo spomínané, venujeme sa deťom, ktoré aktuálne nemajú nejaké špeciálne potreby a snažíme sa tomu dať taký prístup, aby sme ich vedeli pripraviť nielen po tej stránke, čo prináša tá vzdelávacia oblasť, tá vzdelávacia sféra, lebo tiež ako bolo spomínané, že dieťa akoby sa stávalo už v istom období vekovom žiakom a skôr sa na ňo nahliadame z toho hľadiska, čo potrebuje v škole. Je to veľmi dôležité, naozaj vzdelanie je veľmi dôležité a škola dáva obrovské príležitosti týmto deťom posúvať sa vpred, ale samozrejme nie je to len o tom vzdelávaní, ale je to aj o tých ostatných aspektoch a to sa my ako z toho psychologického pohľadu snažíme tiež. Takže ja by som vás previedla, tak mám to tak spracované aj tak obrázkovo, aby ste možno trošku nazreli do toho, ako to u nás funguje a popri tom teda spomenieme si niektoré veci, ktoré možno vás inšpirujú a budem veľmi rada, ak by ste si z toho zobrali niečo, čo aj vy do svojej praxe možno budete môcť uplatniť. Takže u nás v Podkovi pracujeme aktuálne vďaka nadácii detského kardiocentra projektu Žijem naplno so 7 detičkami intenzívne s nimi robíme všetko, čo je potrebné v rámci IPV. Čiže okrem toho vzdelávania ich samozrejme vypravujeme aj po tej psychickej stránke, zvládame s nimi rôzne obdobia, ktoré ich život prináša a robíme spolu samozrejme rôzne aktivity, ktoré majú týchto detí napomáhať ich motivácii, ale aj začleneniu
do kolektívov rovesníkov. Je tam vlastne aj vidieť, že robíme nielen individuálne aktivity, ktoré sú grom tohto projektu, ale niekde aj to ukazovatko. Na monitor to nebude vidieť ukazovať. No, tak ale vidíte tam v podstate aj skupinovú aktivitku, čo je skupinka školáčikov, kde sú aj detičky so srdcovými ochoreniami vítané a zúčastňujú sa ich veľmi radi, lebo tam práve si rozvíjame rôzne sociálno-emocionálne zručnosti a prežívame také tie rovesnícke rôzne starosti, riešime, ak je treba a podobne, takže taká skupinka, ktorá u nás okrem teda IAM funguje, využíva na interaktívne technológie a dokonca aj vyvíjame vlastné interaktívne technológie, ktoré aj v spolupráci s kardiocentrom ešte upravujeme aj pre potreby srdcových detičiek. Ak by vás to potom zaujalo, tak máme ich aj v tej kaviarenskej časti, ale tu nebudem o nejak spomínať a majú ich vlastne aj v kardiocentre, čomu sa veľmi tešíme. Teraz už prechádzam k ďalšej tej oblasti a to je práve tej spolupráci so súkromnou materskou školou Smináčič, kde tieto detičky, ktoré k nám častokrát prichádzajú rodičia s rôznymi neistotami v rámci vývinu týchto detí, poradiť sa naozaj po tej odbornej stránke, nastaviť nejako ten systém, ale prichádzajú častokrát s otázkami a obavami, čo s týmito deťmi v rámci školy. Ako budú similovať? Niektoré deti sú práve aj deťmi, ktoré ešte nie sú zaškolené, treba v materskej škole, ale majú nastúpiť do tejto školy. Zrovna napríklad aj to dievčatko, ktoré vy ste v Polhučiku, to je náš taký grafomotorický program úzelníkov, takže táto Katuška takisto vyjedená z tých, alebo Jurko, ktorý je vlastne, vidíte možno to tričku vpravo, prišli s tým, že ich rodičia sa potrebovali riešiť vzdelávanie a už častokrát prišli aj do kontaktu s tým, že tých škôlka alebo tá inštitúcia odmietla, že nevie vytvoriť prostredie pre takéto dieťatko. Ťažko povedať, každá škola, každá škôlka samozrejme musí zvážiť mnohé aspekty, ktoré s tým súvisia, ale som vďačná, že u nás sme sa otvorili deťom s akýmikoľvek potrebami a ak len trošku je možné vytvoriť im to prostredie také, aby v ňom vedeli rásť, tak to robíme a takto sa nám to vlastne aj darí. Napríklad môžete vidieť Jurko aj s florbalovou trofejou, lebo u nás, ak to zdravíčko dovoluje, tak po konzultácii samozrejme aj s odborníkmi, ktorí to schvália, tak sa deti vlastne zúčastňujú aj športových aktivít, zúčastňujú sa rôznych milých stretnutí, napríklad tamto môžete vidieť, keď sme s Filipkom boli pri stromčeku, dokonca tuto v detskom kardiocentre, keď sme robili s deťmi zbierku oslúb vianočných a potom sme ich tu doniesli a takto vlastne sa snažíme spriateliť to prostredie, ktoré máme u nás, aj s tým prostredím, ktoré tieto deti zažívajú a máme okrem detí so srdiečkovými aj iné, ktoré majú zase svoje špecifika a takto sa snažíme k tomu napomáhať. Takže na to som veľmi hrdá a veľmi sa teším, lebo my sme vlastne aj s Ľubkou školské psychologičky v tejto škôlke a robí nám to ohromnú radosť, ak dokážeme aj my tie, ktoré napomáhajú tomu. Dokonca u nás vlastne v spolupráci so Slimáčikom máme aj športový klub a v spolupráci s nadáciou detského kardiocentra Srdiečko, kde deti vyslovene športujú len tak, ako im to zdravie dovolí a majú úžasného trénera, ktorý naozaj vyťaží z nich maximum. Máme v škôlke bavné, máme iné výroby, ktoré nám umožňujú s týmito deťmi praxovať a verím, že sa to dá. Takže ďalší z tých aspektov je samozrejme tá psychologická podpora, keďže aj ja, aj Ľúka sme vzdelaní na jednodvorová psychológia, plus je to taká moja srdcová záležitosť práve detí so zdravotným znevýhodnením, lebo okrem toho, že mám druhú vysokú školu vlastne fakultu zdravotníctva, čo mi ohromne
pomáha práve pri čítaní týchto správ, ktoré nám chodia s deťmi od lekárov a vedieť rozumieť tým rôznym diagnózam, genetike, genetickým ochoreniam a tomu všetkému. Ja viem, že to psychológovia nemajú, alebo nikto ich to na tej bežnej škole až do takejto miery neučí. Ja som mala to šťastie, že som sa dala týmto smerom a možno človek šťastí, nešťastí má aj vlastné zdravotné ťažkosti, ktoré práve pri týchto deťoch mi pomáhajú vnímať ich z tej ľudskej stránky a z toho, že jednoducho niekedy to zdravíčko nám síce neumožňuje žiť naplno, ale my chceme. A ono sa to dá. Takže toto je to, čo myslím, že je možno taký výnimočný na tom našom centre a som rada, že si môžeme vzájomne a nielen s deťmi, ale aj s rodičmi takto dávať tú podporu a byť nápomocný. Takže tu je vlastne popísané, že o čo ide pri tej psychologickej podpore, lebo naozaj vnímame, že tie deti majú svoje emočné prežívanie, tak ako aj iné deti, ale môžu byť citlivejšie na niektoré úzkosti, pocity odlišnosti, adaptáciu na obmedzenia spojené s ochorením, s liečbou. Tie zážitky, ktoré majú, tak sa naozaj do toho ich života zapíšu a potrebujeme im dať podporu, aby ich dokázali zvládnuť a spracovať. Napríklad Katuška nám prišla do škôlky ako dieťatko, ktoré malo len prehltnúť z rukoryže, ktoré prakticky nejedlo nejakú tú stravu, ťažko povedať. Je možné, že keď mal ešte niečo, čo jej pripomínalo rôzne tie zdravotné veci, ktoré musela zažívať a vďaka tej motivácii tých ostatných detí a tomu, že bola v kolektíve a videla ako tie ostatné deti, ale zase s tým citom a s tým pochopením, že to nemusí teraz, ale môže a boli sme tam a boli sme pri nej, tak sa nám podarilo, že teraz už si za sebou aj taniery od práce, aj papa a ešte aj porozprávovala. A toto sú drobné veci, ktoré ale pre nás sú ohromne výnimočné. A nielen pre nás, ale rovnako aj pre rodičov. A tí rodičia sú zase kategória, ktorá má úplne ináč nastavené tie hodnoty ako rodičia tých detí, ktoré nemajú srdiečkové ochorenia. Tam aj teraz mamina povedala, že ja viem, že čo vy ste za ten rok s tou Katkou spravili a pre mňa je to čosi výnimočné. A to, že je niekde napríklad pri porovnávaní s rovesníkmi, ak teraz myslíme na to, že má ísť do školy a má teraz je zrelá, nezrelá alebo podobné veci, pre ňu ona má na to iný pohľad. Je treba si to uvedomiť a akceptovať to, že tým rodič naozaj od prežívania môže mať iné. A to nie len pri takýchto záležitostiach, čo ma teraz napadlo, ale aj zvládanie rôznych situácií, keď to dieťatko napríklad je náchylnejšie na choroby alebo má ten pocit strachu. Možno, neviem, či si niektorí sa zamýšľali niekedy nad primárnymi a sekundárnymi emóciami. Niekedy ten rodič príde k nám s emóciou nahnevania a nejakej agresivity a má k nám vynadať, ale to je práve tá sekundárna emócia. Za tým je častokrát u tých rodičov práve tá primárna a to je ten pocit strachu. Strachu o život svojho dieťaťa a takýto rodič potrebuje pocit bezpečia. Nie ukľudniť alebo skrotiť. Tomu nepomôže. A keď toto vieme, alebo na to sa snažíme aspoň myslieť, tak vieme v tých situáciách možno reagovať ináč a to aj nám pomôže s tým rodičom tú situáciu zvládnuť a vyriešiť tú situáciu, tak aby to pomohlo. Špecifika psychologickej diagnostiky. U nás v centre sa nevenujeme diagnostike ako také, aby sme dávali nejaké odporúčania vo vzťahu ku školám a podobne, ale veľmi dobre spolupracujeme s logopédmi, s lekármi, spolupracujeme s zariadeniami poradenstva a prevencie, ktoré sú zariadené v sieti škôl a školských zariadení. A práve pri tej psychologickej diagnostike častokrát oni od nás
súvyjadrenie, ako to dieťa vidíme my. Prípadne prídu, ako som spomínala, na tú supervíziu, že ako nastaviť ten proces diagnostiky, tak asi to bolo voči tomu dieťaťu čo najobjektívnejšie, aby sme naozaj prišli na to, čo to dieťa dokáže a nie to, čo možno z dôvodu nejakého zhoršenia zdravotného stavu nemohlo dokázať. Stalo sa nám napríklad prípad, že dieťa to malo aktuálny mikro enormne nižší, ako ho poznáme bežne, ale bolo to práve spôsobené tým, že malo aktuálne zhoršený ten zdravotný stav. A treba za to myslieť a ak o tom vieme, tak to vieme potom aj zampraviť. A tak ďalej, podpora rodičov, rodín, cieľané skupinové a individuálne intervencie, terapia hrou a rôzne iné odborné metódy, ktoré u nás máme, ktoré evidence-based z hľadiska psychológie aplikujeme a pomáhajú tie dieťa. Takže ďalšie ešte milé obchodné aktivity, ktoré robíme, takže tu už len naozaj ešte si pozrieť nejaké fotky z akcií, niektoré aj z kardiocentra dokonca. Včera skákali chalani na skákacom hrade na tie deti, robíme športové olympiády, sedmičkový deň rodiny sme teraz mali špeciálne zameraný na to, že aj vlastne na osvetu srdcových ochorení a podobne. A dokonca aj ako prcko som bola v kardiocentre, či ten tajnici. No a o športovom slúbe srdiečko, to len naozaj je to spomínka, že aj tento máme a ešte naše plány. Zariadujeme teraz pomerne veľké vlastné priestory s príjemným prostredí a veríme, že tam ešte rozšírime práve o tie podporné skupiny, komunitné aktivity a čokoľvek, čomu aj vy by ste boli otvorení a mali nejaké nápady, tak veľmi rád tomu dávate nás priestor. Takže, a to je naše heslo na Riu Krtka, že keď sa kamaráti spoja, bolo sme vzdelávací centrum Krtka, kamaráti, dejú sa veľké veci a pre všetkých. Takže asi ste to chceli.